Janku! Janku, hýbaj do lesa! Vstani u Janka še švicilo. Hej? Ale i v priklece, ale len od ohňa na párutke. Žena pevne na vaterke pagače peče. Tam mu zašpívajme, že by čul, že sme už tu. V duchovým lese drevo rúbajú, v duchovým lese drevo rúbajú, až do vala latrisky padajú, až do vala latrisky padajú. Padajú veľké, padajú malé, padajú veľké, padajú malé. Kto ich pozbíra zivčatko švarné, kto ich pozbíra zivčatko švarné, ono pozbíra, my narubeme, ono pozbíra, my narubeme. V sobotu večer na frej pôjdeme, v sobotu večer na frej pôjdeme. Chlopi, co to robíte? U harčarov má ty sa malé zeci. Pobuzíce. Ja mám koléru s chlopčiskom. No co zaš? Zurka mu do komory. Jaňu, vstavaj, do lesa ideme. A on ešte ani v komori nebol. Trestený by ho pobil. A potom zaš, už sa oblíkaš, už sa obúvaš. Vejzem do komory. Tam sa neoblíkal, neobúval. Ale zobúval, zoblíkal, bolem akurát co z freju prišiel. Huš, pečená by sa kopla. A v lese mi budeš na nohoch spať. Šejman, živan jeden, no ale co... My keď inakšie boli, keď sme také boli. No, vera. Ty mal všelakého podáca. Tak hej. To robím, musíme ho počekať, než pohafta oheň doší. Večer som mu kázal, že by pririktoval, co treba ráno do lesa. Tá nezda, lancuky mal povýšať na krošenka, no ale umkniše. Hej, a tu ten cenky zakrutovi dobrý. No, na pasanie, češky, na hamane na ostro, zatylník. Neznám, jak vy, chlopi, ale ja z mocno bystrého breha len na zatylník sahujem. Zatylník zabijem do bučáka a vjo. A keď drevo stihne predbehnúť z kone, tak kone zatylník vytarhňu. A drevo nesahne kone za sebu. Ja tak, bo inakší drevo, kone z gruhota, strepe pobije. Ale ten na pasanie máš takú z pricenky. Bo to še cenky raz, dva. Aha, tak na zakruce z kľúčka, no, a fura še rozsype. Máš pravdu, zosmykne się. Lenže u mnie się nie z kľúčka, nie zosmykne, bo ja sám pašem furu a i sám hamem. Ja się na nikoho nespuštím. Jo, to ja še v lese tež na nikoho nespuštím. To ty máš na to tým koleše párovi ščipené, tak kúkaj. Hej, to jak som drevo cahal na vúz, to še mi vyščerbilo na val, na vykrut. Čekaj, a jak ty cáš na vykrut? Ja si doraz ukážem. Kolešo same perše zabezecujem, zaistím, hej, s lancuškom na vanko, že by še mi nerušilo na meste. Hej. Folgu zakľúčkam, tu, hej. Daj zatylník. A drevo? Zatylník? No, jem ukáž to, ten zakrut si ukážem na zakruce. Uderím zatylník, hej. No a ho obkrúcim s lancuchom, lancuch prerúcim na druhú stranu za vúz, na kone, na váhu a vjo. A kone mi šumne vykúľajú drevo až do voza na nasad. Hej, lenže koleso musí byť zdravé a vykropené, a toto bolo zbarchnete, to še vyščipilo. Chlopi, ja sa spomínam, keď som bol mladý. Šanoval som kone. Kone stali a ja, hýbaj, po koncu dreva zaperem še s čerezom, nohy rozčaperem, zuby zatiem a huk, kruh, drevo už bolo v vože. A kone stali. Šanoval som kone. Čerez, to tyranská robota. To trime slabiny,
Človek się nerozpúči, nenaruší a čuje się mocný jak byk. No, chlopi, kúkajte, to najväčší to u mňa taký neporadek na dvore. Bo to ja chcem, żeby chlopčisko się zdohádal, podurhnul. Ale tá živanicko, jemu frajerky porozumie vchodza. Tu koli máža, šmerdi, ale jeho nemerží. Chlopi, to sme sa takali do té drevené oše na Masilickovi majú. Teraz už máme oše železné. To nám netreba. Ale keď človek nemastil drevenú oš, koleso sa raz, dva zahryzlo do oši a oše zlamala. Toto bola zbarchneta. No a znáte ešte toto železovo? Spojovo. Spojovo. To bola moc. Drvená oš a takú furu, takú terchu to znala utrimať. Hej. A tu, čukbanty. Pýtam sa chlopčiska, na co to? Tá on nezná, ty durňaku, to však to oš s vankošom sahoval čukban. A on nezná, co medzi vankošom a ošu? Šnice. A on ani toto nezná. No co to za gazovské zeci dneška? To nepatrí, že on žije. Moju sevenovú módu zavozí, brodu zapúšťa. Trest mi by ho pobil. Fornade. Také obyčajné. Hej, ale to nie je dobré. Bo váha lita, hej. Vidíš, tu mám fornadel gyňa. Ja predek voza mám ešte kravský. To je pazdury do šnicok zaprem, zaveším koňskú váhu a kuň mi cahá kravský vúz. To je... A koňská nás čeká, to nemá chuť to. To nie je to tú váhu, ale ja mám svorňom zabezecujem, zaistím a už mi váha nelíta. Už mi nechodí hore dolu a orčíky nebijú koňom do... No, slyšíte na vec. Aha. Pamätáte, chlopík, keď nebol pastorek, keď lancúchov sme zlejšie potarhali. A teraz zamazím drevo še môže kúľať, jak chce, a lancúch še mi tu obraca. Dobrá robota. To je tyránska robota. Jarbo, nožem zvihni, Jarbo. Ešte dobre ešte. Podharlina, zdravá, zatýčky, cvoreň, železné. No, ale odpratajme, kúkaj sa na nebo. Aha, zornička už vyšla. Babi ju volajú papcuňárka. Moja zornička vínze, tá babi idú papcuny variť. Moja tam pagače peče, tá idem za ňu, že by co skorej. Popratajce, no. Už dobre. Bude sa také dobre, no. Jaj, tá ten náš furman, tak jak meška. No. A treba, že nám poušilovať. Že by nás žima nepricísla. Nišťastrime. Bo stať, že môže všelijak. Už bolo, co trimalo, ale i zakurilo. To nevyhadace. Ľudze po vekšinu už drevo majú doma. Bučáky. Mešaček švicil. Pod celým vala lepili, šuchotali. Klatyše šajtali. Štapy všadzi na podstínko rošňu. Človeče, u Arčarom a ty sa len taká dudelka na oblak zochabená. Celá scéna so šajtami obložená. Á, ja mám na dvore klitku zo šajtanici až do neba. To ja do peca pekárnika všetak suším. Na slunečku, že by drevo v pecu nesičelo, voda z neho necekla. Tam je tamtého roku fošnier v Godušním leše vymeral sosnových suchároch. Toto si horelo jak fakľa, ale výhrevnosť žiadnej. To ja by sa na takú bzinu neulakomil. To na opal še treba drevo husté, senkáté, krúte, chalpáté. Buk, hrab, klen, to i ty še pri ním zohreješ, i dzeci, i baba len usuši. To len to te bidáre kravkáre. Voža halužinu, jak vranobná hnízda. Poradný gazda še i podľa toho pozná, co z lesa domu veže. Tak, bojak staré ľudze hvára, šlívka bystrička, hruška čisárka, drevo bukovo a chlíb žitný. Život zdravý, nedožitný.
Jaj, tá vera tak. Chleba sebe treba vážiť, šúnac. Ale dreva ešte baržej. Popri chlebe o život neprídzeš. Ale v leše joj, merkuj, človeče. Chlopi, znáte, co nové navolaje? Co? Práve mi žena hovorí, táto by ani Herko Páter nevymýšľal. Chlopčiska nemali v kuzelnej chyži dreva, tá pošli za ujkom gaz do Ondka a ešte pýtajú, ujku, a netreba vám dreva? No a ujko, ne? A cež by mi bolo treba dreva. Ale naozaj, nezavracajte mi hlavu. Drevo netreba. A takže by sa nebanovali potom. Ja za drevom banovať to nemáte rozum. No, tá s Bohom. Ráno ujko stáňu, vyjdu pre zvere, kúkajú. Tá na podsinka ani štípky dreva. Celý štáb dreva i chlopčiska znošili do kuzenej chyži. Jaj, táto bytanci, ale im prešli cez rozum. A starý a ešte furt nemúdry. Aha, môj kavalír, A jak, prejovníku? Už ešte zobudzil, oči prezíra. Kúchajte, dobré ľudia. A ty on doma celého kožucha oblíka. Tá on nezna, čo robí. Ideš po ten svoj starý srdačisko. Jedno príšte. No toto. Znáte, dobré ľudia, to on od tej Mariny Bombulevej dočista očemerený, oslúcený. Ale chodem, keby to bolo na nás to súce. Ale okáte, gębate, labate, čaperate, ja neznám, co ešte mu na nej páči. Joj, chlopeta, nenadávaj mena. Jaj, daj radši chlapcu pokoj a povedz, či si tam žena odfaklila i daku slaniny. Znáš, jak rustá civára? Sokera hoče soloninu žerty. A už je tu. Chlopi, čujete? Ujko po Zajarkovci s koniami už tu. Jaňu, fišno. Lancuchy, šekere na krošenkoch. Ber, však ty znáš. Chlopi, tajem s rozumom, nenahlivo. A že by sme še vracili štešlivo, bo do lesa rozum a šikovnosť nezgrabni. Nej doma šedí. Pracele musíte prepáčiť, tak už som pomeškal. Bo znáte, než som nakármil, napojil, kone orazil, osersanil, tá to me strimalo. Ty to tak. Ale že by nás ľudia neposudzovali. Bo kohúci už dávno pošpívali a myše tak zakačali. Tak. A pily máš? Mám. Tri. Poďme. Poďme. Ženo, čuješ? S Bohom. S Bohom a Bože vás provádz. A vyvaruj od zlej príhody. A štešlivo. Ale že by štešlivo, chlopi.